Takže ŽSC Lazaret remizoval v prvom zápase, druhé to byli skupiny C z EUBO Legends 1-1. Ako by si zhodnotil tento zápas? Tak v prvom zápase, ktorý sme s nimi hrali minulý rok, sme myslím prehrali, tentokrát to bolo oveľa lepšie. Boli sme lepší si myslím celý čas, no hlavne v prvom polčase, tam sme nepremili nejaké šance, bolo to 1-0 po polčase, druhý polčas už aj my sme trošku začali sa asi bať o výsledok a začali sme robiť zbytočné chyby a nehrali sme to, čo sme hrali prvý polčas, no a super na konci. Nás potrestal za to, že sme tie šance nepremenili a dali nám gól v podstate z poslednej akcie. V zápase ste mali za stavu 1-0 a aj penaltu vo váš prospech nepremenená. Mrzí tento okamih, možno bolo toto zlomové? Ja si myslím, že sme tam mali aj iné šance, ktoré sme mali premeniť. Akože penalta by sa dať mala, ale tak stane sa, že ju hráč nepremení, ale myslím, že to nebol až taký zlomový moment. Takže dá sa hovoriť, že remíza 1-1 je trošku nespokojnosť z vašej strany? Jasné, že troška nespokojnosť, ale zapríčinili sme si to sami, takže ja si myslím, že nemáme sa na čo vyhovárať. Dobre, ďakujem za rozhovor. EUBA ku koncu dala skore na 1-1. Ako hodnotíš tento zápas proti týmu SSC Lazaret? Zápas bol ťažký, super bol lepší. Už od prvého polčasu boli behavejší, mali viac šancí. Nakladá nás podržal. Takže sme radi, že remíza. Sme radi za bod. Hlavne v prvom polčase možno sa zdalo, že ten super bol lepší, ale v tom druhom ste vlastne nepremenili šance. Vy ste na konci trestali a aj super nedokázal premeniť penaltu. Myslíš, že tá nepremenená penalta bolo to, čo vás potom pozdvihlo? Určite áno, a spolužil brankár, super výkon jeho. Nebol to prvý zápas, ani posledný dúfam, takže keby to nechytil, skončilo by to asi inak, takže sme radi. No. Takže za remízu 1-1 vo vašom tábore spokojnosť. Vzhľadom na takýto vývoj zápasu určite áno. Ďakujem za rozhovor.